Ďalší ročník gastrodní na Kaline v ničom nezaostával za tými minulými. Na každom kroku ste mohli vidieť, čo všetko sa študenti tejto školy naučili. Hlavnou zložkou kulinárskej prehliadky bola aj tento rok príprava slávnostných tabúľ. To je gro, lebo to majú aj tretiaci v rámci ročníkovej skúšky a majú to aj praktickú časť, čašníci a kuchári štvorročných odborov. No a ten základ je tu študenti hotelovej akadémie, ktorí majú vlastné reštaurácie. Je tu asi 12 reštaurácií, slovenská, moravská, ale aj americká, western, aj iné grillovanie a miešané nápoje, aj baristika, aj barmanstvo. Gastrodní si nenechal ujsť ani predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Myslím si, že majú čo ukázať. Každý rok sem príde počas tých dvoch dní veľmi veľa ľudí, a ktorí si pozrú nie len to, čo sa dokázali naučiť tí študenti počas štúdia, ale je to taký deň otvorených dverí pre ďalších možných záujemcov o štúdium na tejto škole. Takže myslím si, a chcem poďakovať týmto aj pánovi riaditeľovi, že je to naozaj veľmi dobrý nápad, ktorý je tu už vlastne 21. krát. Pozreli sme si a dnes teda je aj praktická časť maturít tých dvoch tried z hotelovej akadémie. Je to 70 žiakov a videl som tam, že ten bar majú tak urobený do štýlu filmu, že Great Gatsby, to s tým slávnym hercom Leonardo DiCaprio. Takže myslím, že aj dobrý nápad. Želám im dobre zmaturovať, dobre si vybrať vysokú školu, ak pôjdu, tí, ktorí pôjdu na vysokú školu, a tí, ktorí nie, aby si vybrali dobré zamestnanie, aby nám neutekali do zahraničia, aby ostali pracovať tu najlepšie, tu v okrese Prievidza za tú trenčianskom kraji. Kalina zastrešuje 13 odborov. Svoj priestor dostal na gastrodňoch každý jeden z nich. Okrem krásne pripravených stolov a voňavých dobrôd predviedli svoje zručnosti aj kaderníčky, vizážistky a odevné dizajnérky. Môžete tu nájsť maturitné práce, teraz čo budú maturovať dievčatá. Potom tu máme ešte z minulých rokov klauzúrne práce, prváčok, tretiačok. Na túto profesiu potrebujete mať aj štípku talentu. Šikovní dizajnéri sú žiadaní aj v našom regióne. Po škole však netreba sedieť so založenými rukami. Musia sa predrať určite, ale čo máme aj minuloročné štvrtačky, čo končili, tak sa celkom pekne uchytili, ale musia sa snažiť. Po rôznych prehliadkách, do Bratislavy, aj možno aj inde vycestovať. Tento rok bude letná moda aká? Volány. Volány, volány na rukávoch, na sukniach, všade na blúzkach, čiže akékoľvek volány. Tieto šaty sa bežne nosiť nedajú. Sú vyrobené z fólie a použiteľné len na módnu prehliadku. Maturantka Andrea našla inšpiráciu v knihách o maliaroch. To sú šaty extravagantné na tému Antonio Gaudí La Pedrera. Vchod do tej budovy. Vďaka nepriaznivému demografickému vývoju má škola oveľa menej žiakov ako pred 10 rokmi. Napriek tomu stále zostáva jednou z najväčších a najžiadanejších stredných škôl v okrese.